Myslíte si, že sú stále rozdiely medzi ženami a mužmi v pracovných pozíciách a v platovom ohodnotení? Áno, sú. A prečo si myslíte, že to tak je? Ešte to stále pretrváva, ale myslím si, že ženy sú šikovnejšie ako muži. A prečo si myslíte, že napríklad aj keď žena odvedie prácu rovnako ako muž, není zaplatená tak ako on? Lebo stále nás majú muži v pozícii menšiny. Žena je taká utláčaná skôr, ešte stále je to tak. Aj si myslíte, že my ženy by sme s tým mali niečo robiť? Mali. Lebo sme také benevolentné asi voči tomu. Ale mali by sme robiť niečo. Myslíte si, že sú ešte stále rozdiely v práci medzi mužmi a ženami? A sú. Sú rozdiely. A v čom napríklad? Lebo asi tá ženská práca není tak oné. Vážená alebo platená ako mužská. A prečo si myslíte, že to tak je? Tak, lebo žena asi si myslia, že žena nepodáva taký výkon ako muži. A že menej oné. Menej cená, alebo ako sa to tak odežuje, asi ako berie. By som to tak povedal, že tá žena nie je docenená. A myslíte si, že ženy by s tým mali niečo robiť? Mali by. Si myslím, že ženy sú teraz vyspelejšie, ako bola kedy. A neviem, by som povedal, že by mohli s tým spraviť niečo. Že majú väčšie práva, ako bola kedy. Čiže vy si myslíte, že by to malo byť rovnako medzi mužmi a ženami? Áno. Mali by byť, a ešte by mali podľa mňa ešte viac cenené ako muži. Lebo tie si aj doma svoje musia odrobiť a ešte aj v práci niektoré. Mm-hmm. A s rodinou. Mm-hmm. To je najväčšia záťaž. Mm-hmm. Si myslím, že na pleciach majú viac toho ženy ako muži. A štúdie o tom hovoria, záleží na tom, kde a ako. Zo spoločnosti, z ktorej ja vychádzam, pracovná pozícia, ktorá je nejak ohodnotená nejakým spôsobom, nemala rozdiel medzi tým, či je to muž alebo žena. A v globále viem, že tie rozdiely ešte existujú. Prečo si myslíte, že ešte stále existujú tie rozdiely? Toto bude zaujímavá úvaha. Asi preto, že to niekomu vyhovuje. A prečo, že niekomu, v čom to má niekomu vyhovovať, že dám žene menej peňazí ako mužovi za to isté, čo urobí muž? Musíme sa opýtať tých, ktorí majú chuť diskriminovať ženy. Mm-hmm. Myslím si, že to je trošku menej, ako to bolo kedysi, ale ako určite sú tam predsudky. Pri tom, keď má zamestnanie niekto ženu, tam je potenciálne to, že pôjde na matersku, že sú tam určite ešte stále nejaké rozdiely. A myslíte si, že by to mala žena riešiť, napríklad keby robí nejakú prácu rovnakú ako muž, ale je inak platovo ohodnotená? Myslím si, že áno, tak ako ľudia sme všetci, to je jedno, či máme pohlavie také alebo také. A myslím si, že sme si všetci rovní, tak či poviem farbou pleti, pohlavím, vierovýznaním a tak ďalej. Myslíte si, že sú nejaké rozdiely medzi ženami a mužmi v oblasti práce, že napríklad žena je menej zaplatená ako muž na rovnakej pozícii? Áno. Áno. Prečo si myslíte, že to tak stále je, keď už žijeme v tomto našom storočí? Lebo žena sa stále musí starať o rodinu a o domácnosť. Uh-huh. A ste niekde zažili niečo konkrétne takéto, že by sa vám to stalo osobne? Nie. Uh-huh. Čo si myslíte, že by taká žena mala robiť, keby sa jej niečo také prihodí? No neviem, u nás na Slovensku za petície veľmi nič, ani sa nezbúrujeme, takže ideme ďalej stále. Uh-huh. Dáme si to na chrbát a ideme ďalej. Uh-huh. Tam, kde som ja, tak asi ani nie sú rozdiely, to už je podľa toho, aké je zaradenie. Ale myslím si, že v tejto dobe to už je jedno. A ste počuli niekde, že odsudzovali napríklad ženy, že robili takú istú prácu ako muži, ale boli inak platovo ohodnotení? Tak ja som konkrétne nemala skúsenosti, ale to, čo rozprávajú takto aj v televízii, tak si myslím, že niečo na tom bude. A myslíte si, že by mali ženy s tým niečo robiť? Tie, ktoré sú menej napríklad platovo ohodnotené ako muž v tej istej pozícii? No viete, teraz je taká doba, že človek je niekedy aj spokojný s tým, čo má, ale niekedy sa neoplatí niekde povedať niečo. Myslíte si, že sú stále rozdiely medzi ženami a mužmi na pracovných pozíciách a ich ohodnotenie? To sú. A prečo si myslíte, že to stále je? Neviem, to je zaužívaný zvyk, asi ešte z dávny dôb za komunistov, že tá žena bola menej ohodnotená alebo čo. A myslíte, že je to spravodlivé? No asi nie.
pretože žena niekedy má lepšiu pozíciu, lepšiu robí robotu ako muž. Myslíte si, že sú stále rozdiely na pracovných pozíciách medzi mužom a ženom? Tak v niektorých asi áno. Prečo si myslíte, že to tak je? Ako dôvody neviem, ale možno nejak z histórie. Takže si myslíte, že ženy sú napríklad menej platovo ohodnotené na rovnaké pozície ako muž? Ťažko povedať, no. Tak niektorí ľudia si sa tak vyjadrujú, takže ako ja som sa s tým osobne nestretla, ale počula som. A myslíte si, že by sa mali proti tomu ženy brániť, keď robia to isté, čo ten muž a nie sú tak ohodnotené ako on? No to asi záleží na povahe osobnosti, že ako sa do toho zapojí, alebo či sa nenájde iné miesto.